Je 17. augustový deň, vitajte pri správach. Predtým, než prezident Aleksandar Vučić dnes odcestoval do Bruselu kvôli pokračovaniu dialógu medzi Belehradom a Prištinou, pred obedom mal ešte rad stretnutí. Najprv sa stretol s ministrom zahraničia Nikolom Selakovičom, s ktorým hovoril o doručení listov svetovým lídrom ohľadom dodávok chýbajúcich energetických zdrojov do Srbska. Ďalej sa stretol s ministrom financií Sinišom Malým a časťou tímu z oblasti energetiky kvôli dodávke energii počas jesene a zimy. Vučić hovoril aj s veľvyslankyňou Číny v Srbsku Chen Bo, aj o energiách, aj o ďalších investíciách a tiež urýchlení realizácie už existujúcich projektov. Po týchto rozhovoroch odcestoval prezident do Bruselu, avšak veľké očakávania nemá. Všetky združenia poľnohospodárov prijali návrh vlády a to znamená, že skončili svoj protest a traktory z viacerých miest v Srbsku odparkovali z hlavných križovatiek. Cesty sú teda už priechodné. Vláda navrhla poľnohospodárskym výrobcom konečnú cenu slnečnice 73 dinárov za kilogram a platba bola dohodnutá do 15. októbra. Zároveň sa dohodli, že marža pre sprostredkovateľa je obmedzená maximálne na 2,6 dinárov, pričom náklady na dopravu z miesta nákupu do lisovne oleja znášajú samotné oleárne. Čo sa týka pohonných hmôt, v nasledujúcom období bude stimul 20 dinárov za liter pri 50 litroch na hektár. Vláda poukázala na to, že je spokojná s úspešným ukončením rokovaní a vyjadruje spokojnosť, že poľnohospodárske združenia preukázali vysokú mieru tolerancie, porozumenia a solidarity. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove intenzívnou prácou identifikovali a zadržali 27-ročného muža kvôli podozreniu, že sa dopustil ťažkého trestného činu proti bezpečnosti vo verejnej doprave a neposkytnutiu prvej pomoci zranenej osobe. Muž je podozrivý, že 5. augusta v Starej Pazove šoféroval osobné auto značky Renault, zrazil 64-ročnú ženu, ktorá prechádzala cez prechod prechodcov a z miesta činu ušiel. Žena utrpela ťažké zranenia. Na podozrivého bolo dané trestné oznámenie na príslušnú prokuratúru. V Srbsku sa západonilskou horúčkou nakazilo 34 osôb. Polovica nakazených je z Vojvodiny. V Belehrade je registrovaných 11 pacientov s touto diagnózou. Ide o sezónne nákazlivé ochorenie, ktoré prenáša jeden druh komárov udomácnených aj u nás. Ako vysvetlil pre RTV Stará Pazova doktor Petar Jovanovič zo Staropazovského domu zdravia, august je mesiac, kedy je aktivita komárov najvyššia, preto je toto obdobie, keď sa v Srbsku objavuje viac pacientov. Sťažujú sa najmä na malátnosť, bolesti hlavy, bolesti svalov a kĺbov. Niektorí môžu mať aj horúčku a jedným z typických príznakov môže byť osypanie sa vyrážkami na začiatku ochorenia. V prípade ľahšieho klinického obrazu choroba prechádza do 7 dní. Zriedkavejšie sú ťažšie formy, najmä u občanov s chronickými ochoreniami. Také prípady môžu skončiť aj v nemocnici. V Staropazovskej obci bol v poslednom čase zaevidovaný len jeden prípad nakazenia západonilskou horúčkou. Deti z náhradných a sociálne ohrozených rodín, ktoré pred niekoľkými dňami odcestovali k moru do Čiernej hory na miesto Baošiči, sa nám ozvali s tým, že sa majú veľmi dobre a užívajú si zábavu pri mori. Tento bezplatný zájazd im zorganizovali Červený kríž Stará Pazova v spolupráci so Strediskom sociálnej práce. Deti majú 24 hodín denne dozor vychovávateľov. Zabezpečené majú celodenné aktivity, napríklad hry bez hraníc, karneval, mis, karaoke a navštevujú aj kurz Červeného kríža. Pláž, ktorá je v blízkosti ich objektu, majú vyhradenú len pre svoje potreby, majú svojho učiteľa plávania a tiež záchranára. Odborná spolupracovníčka Strediska sociálnej práce Branka Panteličová je veľmi spokojná, že sa im po dvojročnej pauze kvôli koronavírusu podarilo dostať k moru okolo 100 detí. Pri realizácii projektu pomohli lokálna samospráva a ministerstvo práce. Ešte jeden detský výlet, tentoraz na Slovensko. Metodické centrum pre Slovákov žijúcich v zahraničí Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici za podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí realizovalo na Slovensku na Donovaloch letný vzdelávací tábor s názvom Krajanské leto a na tomto tábore sa zúčastnili slovenské deti z Ukrajiny, Írska, Gruzínska, Cypra, Anglicka, Rumunska a aj Srbska. Boli tam aj deti zo Starej Pazovy. Zúčastnili sa tu úspešní odmenení žiaci na rôznych
letných súťažiach základných škôl. Program bol zameraný na povzbudenie účastníkov ku aktívnej a prirodzenej komunikácii v slovenskom jazyku. Okrem rôznych hier a prechádzok spoznávali prírodu, históriu, tradície Slovenska, snažili sa zdramatizovať rôzne slovenské rozprávky, skúsili si niektoré remeselné techniky a absolvovali aj jazdu na lanovke. Na záverečnom galakoncerte deti predstavili svoju krajinu, odkiaľ pochádzajú. Vo štvrtok sucho a teplo, po celý deň slnečno, bez obláčika, hodnoty na teplomery od 22 do 37 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. Cez víkend by sa malo už ochladiť, dážď môžeme očakávať od piatka večera. A na záver ešte zo pár meninových mien. Vo Vojvodine dnes meniny oslavujú Michaela a Milica, zajtra Helena, Elena. Dámy, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.